Obyvatelia osady pri obci Telgard zažili najsmutnejšie Vianoce v živote. Môžu za to podmienky, v akých momentálne žijú. Namiesto domov, kde doposiaľ bývali, museli tohtoročné Vianoce prežiť v kontajnerových príbytkoch. Tie domy sme mali tu a mali sme drevené domy. Aj tu boli domy, aj tu boli domy, aj tam boli domy. Najprv ja som vyhorila sama. Najprv ja. Bola taká veľký sneh, vypadlo mi strecha. Či benzín, či čo to, ja neviem, skrátka neviem nič o tom ja. Bo my sme každý spali a to bolo 2 hodiny. V priebehu jednej noci tam zhorelo viac ako 26 domov a jednoduchých príbytkov. Obec Telgard vyhlásila po nočnom požiari v miestnej osade mimoriadnu situáciu. Pri požiari prišla o život jedna osoba a plamene zničili viac ako polovicu tunajších drevených chatrčí. O strechu nad hlavou prišlo približne 70 ľudí. Niekto nám povedal, že horí, tu horí. A už boli planene, boli už veľké, toto boli. Ak sme išli vonku, akurát to vyhorilo veľmi a jeden pán vyhorel vnútra, viete, a to bol mladý chlap, to nebol veľmi starý, viete. Obyvateľov osady, ktorí prišli o svoje domy, dočasne ubytovali v priestoroch komunitného centra. Komunitné centrum neustále zásobovali potravinami, hygienickými potrebami aj oblečením. V priebehu pár dní ich ubytovali do stanov a neskôr im štát zabezpečil kontajnerové byty. No s tými sú obyvatelia nespokojní. Sa vám tu býva? Čo nás Zle. To lebo bývajú po kope v rodinách A predtým ste bývali osobitne a teraz vás ako dali na jedno miesto? Áno, však tu bývajú v jednej bunke po 2 osoby, ktorí po 3 osoby. Tu sa nedá vydržať bývať. Po jednej bunke 2 rodiny sme. Deti nemajú kde spávať. Toto. Vidíte, že ako tu žijeme. Tak čo na bývanie? Tak zle bývame. Prečo? Bo sme na kope všetky. A do jedného bunky sme 12 ľudí. Ste spokojní? Nie sme spokojní. Asi najhoršia chvíľa pre nich nastala len pred pár dňami. Tohtoročné vianočné sviatky boli pre nich tie najsmutnejšie. Kým iní si dopriali darčeky pod vianočným stromčekom, im ostal len smútok v očiach. Boli smutné Vianoce, nemali sme nič. To bolo Vianoce také, že smutné a nedobré. Nemali sme Vianoce, sme nemali peniaze, nič. A deti nemali nič vôbec. Ani na stôl, na také koláče, alebo také na stromček sme nemali nič vôbec. Nemali niektorý stromček vianočný. Tak lebo z čoho? Pomocnú ruku podala aj obec. Starosta obce nenecháva veci ľahostajnými a robí, čo môže. Jednou z prvých vecí bolo to, že obyvateľom, ktorí prišli o svoje domy, vybavil osobitnú a výhodnú sadzbu na energie. Bola tá tragédia, ktorá bola a časť občanov je umiestnená v tom provizornom ubytovaní v tých unimobunkách, tak sa nám podarilo vybaviť pre nich tú osobitnú sadzbu ako pre tie sociálne odkazané komunity alebo spoločnosti, ktoré sú. Máme tu bunky na 2 roky. A že vraj sú elektrina vyplatená a voda vyplatená. Je to zvýhodnená sadzba, ktorú vlastne určuje URSO, čiže to nie je extra vybavená sadzba, ale je taká sadzba, ktorá vlastne je podstatne výhodnejšia, ako je normálna sadzba pre obec. Obec postúpila aj s pozemkami. Tam, kde pred požiarom stáli nelegálne chatrče a domy, bude ponovom všetko inak. Starosta obce dohliada na prípravu nových projektov a na ich ďalšiu realizáciu. Obec vykúpila pozemky, kde stáli tie ich nelegálne obydlia, lebo tie boli na nelegálnych pozemkoch a dala zmeniť, alebo pripravuje zmenu územného plánu s tým, aby sa tieto pozemky dali využiť ako stavebné pozemky. Pripravujeme projekt na kanalizáciu, na vodu, na pripojenie, že by mohli tieto pozemky byť vlastne pripojené a vlastne sa tam mohli stavať bývanie, už trvalé bývanie pre týchto občanov. Tento starosta, čo teraz nový, čo sme ho volili, on není zaviní, jeho schválime, bieleho môžeme schváliť. Môžem ruku zvinúť, on je dobrý človek, pomáha, nemôžem na neho povedať, nie, že je zlom, dobrý je, áno, všetko pomáha nám. Ste spokojní? Áno, ja som spokojná s ním, áno. Týmto novým? A áno, čo máme toho starosta, áno, s tým sa dá, Václavu Černákom, s tým sa dá.